Ahojte malí ekohrdinovia. Ahojte kamaráti. Chceli by sme vás pozvať na výnimočný deň, ktorý bude venovaný ekológii a životnému prostrediu. Dňa 4.6. sa v Záhorskej Bystrici uskutoční nekonečne udržateľný Kaufland detský festival. Na tomto krásnom detskom festivale nebudeme chýbať my dvaja. Tárajko, Popletajka spolu s našim krásnym rozprávkovým predstavením Kúzelný strom. Okrem nás sa môžete tešiť na Spievankovo, Desmod a mnoho iných interpretov. No a okrem programu na stage na vás čakajú aj ekoaktivity a výstava ekoprojektov. Vidíme sa teda 4. júna v areáli školy v Záhorskej Bystrici. Kto nemôže prísť osobne, tak nás určite sledujte v priamom prenose na rodinnej detskej televízii Turbo TV. Alebo na www.detskyfest.sk. Tešíme sa na vás. Ahojte. Ahoj.